vášeň či hobby sa môže stať pre niekoho aj terapiou. Môj hosť vám porozpráva svoj životný príbeh, vďaka ktorému sa dostal k chovu včiel. Tento malý pre niekoho nepodstatný hmyz bol obrovskou psychickou podporou, ktorá mu pomáhala v ťažkých časoch. Včelár, teda chovateľ Martin Cvachu nám porozpráva o svojich úľoch a vezme nás do tohto krásneho kráľovstva veľmi potrebného hmyzu, by som povedal. Tak ahoj, vítaj u nás. Ďakujem, pekný deň prajem. Tak by som ťa trošku predstavila, ty si vyštudoval vodnú dopravu na Žilinskej univerzite, tam sa objavili nejaké problémy, o ktorých možno potom porozprávaš, robil sa aj plaveckého inštruktora detí, spotníka v Strečne, no a život ťa postupne nejako nasmeroval teda k tejto vášni, o ktorej ideme rozprávať, a teda možno sa netušil, že do tvojho života príde, je to tak? No a určite nie, na začiatku som netušil, že sa z toho stane až vášeň. Tak nám teda povedz, že akým spôsobom to teda postupovala, prečo nie sme na vode, ale ideme sa rozprávať o včelách. No tak ak by som to mal teda zobrať od začiatku, počas štúdií na vysokej škole sa vyskytli nejaké zdravotné problémy, kvôli ktorým som teda už nebol schopný ďalej sa venovať či už vodnej doprave a plavbe na Dunaji, tak som musel ukončiť štúdium a podstúpil som operácie kvôli Crohnovej chorobe. To je teda tá komplikácia, ktorá nastala. A potreboval som v podstate eliminovať veškerý stres, venovať sa sebe, hej, a začať akoby nejak normálne fungovať po týchto zložitých pooperačných procesoch a hojeniach. Môžeme len tak možno vysvetliť, že teda v čom spočíva tá Crohnova choroba a vlastne teda čím si prešiel a že prečo nakoniec teda ten hmyz. Crohnova choroba patrí medzi zápalové črevné ochorenia, podobne ako ulcerózna kolitida. Ja som teda trpím na Crohnovu chorobu, ktorá postihuje najmä tenké črevo. A podstúpil som operácie tenkého čreva a resekciu. Čo znamená, že mi istú časť tenkého čreva museli odstrániť vplyvom zápalu, ktorý spôsobila Crohnova choroba. Ty si v tom čase hľadal niečo, prečo by možno bol tvoj život krajší alebo utrpenie ľahšie. Čo bol ten dôvod teda, že si siahol po včelách? No tým, že som mal vlastne po tých operáciách celkovo viac času, tak som rozmýšľal nad nejakým spôsobom niečo chovať. Jednoducho nejako vyplniť ten voľný čas, kedy som bol viac menej odkázaný alebo priputaný viac menej k mieste bydliska, tak som rozmýšľal nad chovom sliepok, aby boli domáce vajíčka, po prípade nejaký ten zajačík. To mi však neprešlo, keďže toho času som býval ešte u rodičov. Tak som navrhol, že poďme chovať včely, že v tom vidím zmysel, ako si možno pomôcť, aj keď Crohnova choroba a tieto zápalové ochorenia a autoimunitné ochorenie ako samotné nie je včelami liečiteľné. Avšak videl som v tom cestu a nejaký spôsob, čomu sa venovať, a keďže to doma prešlo, tak to bol taký double win. Bola to hneď podpora aj zo strany mami, aj oca, bolo to viac menej hneď, či aj tam si musel trošku presviečať? Skôr to bolo hneď. Totiž to z rozprávania od otcovho som sa dozvedel, že jeho otec, môj dedo, mal včely, ale otec si z toho veľmi nepamätal, tak ja som v podstate začal od píky. Bolo pekné teda, že ťa podporili, a vlastne bolo to aj tak, že vy ste vyrobili spolu úle, dostali ste aj od rodiny, si hovoril teda dve rodiny, od rodiny ste dostali dve včelie rodiny, no a rozrástlo sa to až do piatich, ktoré máš dnes, tak ako to v tých začiatkoch vyzeralo? V tom čase si už bol aj vyštudovaný? Áno, už som mal ukončené vzdelanie na vysokej škole a keď som oznámil teda, že začneme chovať včely, tak bolo mi povedané, že ocinov bratranec má včely, čo ma veľmi potešilo. Išiel som k nemu na návštevu, na výzvedy. Dostal som od neho v podstate úl prázdny a povedal, že teda keď chceš, tak si vyrob podľa tohto. Takže sme zimné večery trávili vyrábaním nadstavkou a dna a striežky a prípravou na včelárskú sezónu. No a keď nadišiel deň D, tak sme zobrali auto a išli sme pre včely.
Mm-hmm. Myslím ešte tie začiatky možno, aby sme vedeli si predstaviť, že čo si robil, či si vedel, čo máš robiť. Mal si už vyštudovaný, ty si dodatočne robil potom aj strednú školu v Banskej Bystrici, práve obor včelárstvo. V tomto čase si ho mal, či nemal? Nie. Od pána, od ktorého som mal včely, od Vládka, aj od ostatných včelárov, s ktorými som bol v kontakte, som počul len samé dobré slovo na strednú odbornú školu v Banskej Bystrici pod Banošom a veľmi mi odporúčali, aby som sa na ňu prihlásil a išiel sa o včelách priučiť viac, čo sa ukázalo ako výborná vec a výborná cesta. Veľmi rád na to spomínam, či už na majstrov alebo na spolužiakov. Boli sme široká skupina ľudí vekového priemeru od 20-ročných po 70-ročných. A rôzni ľudia, aj veľkochovatelia, aj takí, ktorí videli včielku možno len v rozprávke. Čiže prakticky ste tam tie včely mali, určite ste sa učili teda na nich, aby si vedel. Áno, v podstate tá škola pozostávala aj z nejakých prednášok, aj z praktickej výučby a ukončené to bolo v podstate skúškami a spravil som si dodatočne aj normálnu strednú školu, som mal gymnázium, ale externe som si spravil teda ešte výučný list do včelárstva. Čím som si tie vedomosti, ktoré som akoby mal, nejak ujednotil, učesal a sa to tak zlialo do jedného celku. Ako možno vyzerá taká skúška zo včelárstva? Tak veľmi záleží od toho, akú otázku si človek vyťahne. Myslím najmä tú praktickú možno, že čo si ľudia môžu predstaviť, že tam s tými včelami robíte? Treba vyťahnuť, otvoriť úl treba, áno, samozrejme, a opísať, čo človek vidí na samotnom rámiku. Mm-hmm. Keďže samotný úl pozostáva nielen z tých včiel, ktoré tam žijú, ale aj z rámikov, na ktorých sa kovajú, tak spočíva to vo včelárskej vlastne prehliadke, ktorú vám hodnotia, ako vlastne ju vykonáte a čo všetko zistíte. Aby si niekto nemyslel, že ste vyrábali med na skúške hneď. To necháme na tie včely. Dobre, tak prejdeme teda k tým tvojim začiatkom, ako to vyzeralo, keď prišli prvé dve rodiny ku vám. Ako sa o ne staral, v akom období možno prišli? My sme na schvál problematiku teda včielok dali teda na jar, príroda sa prebúdza. Tak ako to vyzeralo? Tak zo začiatku bol určite strach a rešpekt pred väčším počtom žiadiel, tak si pamätám, že som chodil ako kozmonaut z varácké hrubé rukavice, komplet oblek, len aby som nedostal čo len jedno žiadielko. Ale postupom času z tých dvoch rodín, ktoré úspešne prezimovali, som vyrobil v podstate cez odložence 2, 3, 4, istého času 6 a viac, hej, podľa toho, aké sú možnosti. Hej, lebo tak ako mám ja tých 5-6 rodín, ktoré sa držím, to nie je žiaden veľký počet, sú teda včelári, ktoré majú 200 rodín a viac a podobne. Ja to mám skôr teda ako záľubu, respektíve hobby, povedzme. Ale moje začiatky boli teda také, aj by som stále povedal, že som v začiatkoch, veľmi také amatérske. Chováš ich už 6 rokov? Áno. Tak aby si niekto nemyslel, že ich chováš teraz 2 mesiace a hneď si sem prišiel, čiže 6 rokov, teda asi je tiež nejaká tá už prax. Tak ako vnímajú tie včielky, aby sme napríklad približili teraz je jar, to prebudzanie, tak klimatické zmeny? Vedia oni napríklad, že v tomto čase niekedy ešte býval možno sneh, že teplota určite nesiahala na 20 stupňov Celzia. Akým spôsobom sa oni adaptujú na to, čo sa tiež teraz deje a ako to samotné prebudenie teda vyzerá a potom samozrejme aj to zimovanie? Tak včelky sú závislé alebo orientujú sa podľa slnovratov, podľa letného a zimného a od zimného slnovratu smerom k letnému sa chystajú na letnú sezónu, respektíve na tú teraz jarnú, kedy je obdobie znášky, tomu hovoríme znáška, keď včely nosia do úla nektár, z ktorého vyrobia med. A potom od letného smerom k zimnému slnovratu včelky sa pripravujú na zimu. Vlastne v lete sa už oni chystajú na zimu. Keď my chodíme na letné dovolenky, tak oni makajú na to, aby prežili zimu.
Oni vtedy, predpokladáme, že spia, nevidíš ich, nevieš o nich, naozaj, že nevylietajú, sú stále len zazimované. Tak to môžeme predstaviť. Áno, hovoríme tomu, že včielky zimujú a vrátil by som sa k tým zmenám klimatických podmienok, ktoré v podstate veľmi ovplyvňujú život včiel. Stáva sa to, že zimy sú krátke a pomerne teplé, čo hrá do kariet rôznym parazitom, ktoré škodia včelám. Ich napadnú, tak môžeme povedať? Mám na mysli, áno. Dá sa povedať, že ich napadnú. Alebo žijú, parazitujú na včelách na úkor ich zdravia. Ako taká zima vyzerá? Chodíš ich pozerať? Vôbec neotváraš tie úliky? Musíš ich niečím prikrmiť? Ako to vyzerá? Tak príprava na zimu pre mňa ako včelára zväčša už je niekedy v auguste. Čiže leto, teplo? Áno, v tom období už nie je hlavná znáška. Už neočakávam, že by kvitli výraznejšie medonosné rastliny. Hej, ako bude teraz. Teraz je v podstate obdobie, ide repka, potom pôjde agát, potom pôjdu lipové stromy, takže podobne. V lete už naopak je v tej prírode tak zväčša chudoba. Včielky to cítia, tým pádom za tú jar zásoby, čo si nazbierali, majú uložené na zimu a ja, pokiaľ som im ten medík nezobral ako včelár, tak ich dokormovať nemusím podľa stavu ich zásob. To treba v podstate pred zimou posúdiť a keď som vytočil medík, tak treba samozrejme doplniť rôznymi spôsobmi. Dáva sa roztok vody a cukru, po prípade sú na to už predpripravené rôzne invertné sirupy, ktoré môžeme vlastne ako včelári používať, ktoré nám uľahčujú prácu. No a teraz si ich kedy prebudil? Kedy včeli vstali? A je to individuálne, že napríklad niektorého iného včelára možno s nejakým pohybom týždňov určite, ale možno aj nejakou výraznejšou zmenou, že každý má niečo nejako to inak? Že to záleží, ako každý má dieťa iné, včeli iné? jedno toľko. V podstate záleží od vonkajšej teploty a keď je nad tých 8 až 10 stupňov, už včelky pomaly začínajú vylietávať a teraz tá jar veľmi, prišla veľmi rýchlo a je naraz začali kvitnúť všetky ovocné stromy, takže naozaj tá sezóna začala tak veľmi zhurta. Aj ten príchod tej včelárskej sezóny oproti ostatným rokom pozorujem v tej svojej nadmorskej výške, v ktorej chovám včely a v tom okolí Žiliny. Tak o mesiac až mesiac a pol je to posunuté oproti predošlým rokom, kedy bola možno zima trošku dlhšie. Poznajú ťa, že keď ty prídeš ku ním, že, lebo keď si budeme hovoriť zaujímavosti, jedna z tých je, že včely vedia rozlíšiť ľudské tváre. Tak napríklad, keď prídeš ty, otec, mama, neviem, či chodia ku včelám, tak vedia, kto je ich ten pán? Toto by som asi netvrdil ja. Skôr si myslím, že včelár pozná svoje včely. Hej, takže vie, ktorá rodina je miernejšia. To znamená, keď otvorím úl, že obsadzujú rámiky, majú takú sedavosť, že sú pokojné. Iné rodiny môžu byť akoby agresívnejšie, by som povedal tak proti zlodejom. Hej, že stačí, že sa človek priblíži na pár metrov a už nejaké tie strážkyne dávajú o sebe znať. Tak povedz nám, akú máš ty rodinu, aký typ rodiny máš a či tieto rodiny spolu vedia fungovať v jednom úle, alebo každý musí mať ten svoj úl zvlášť, lebo keď má niekto napríklad, ako si povedala, teda viac ako 100, možno 200 rodín, tak či má 200 úľov? Áno, je to tak. Každá včelia rodina potrebuje vlastne svoj domov, tým je úľ a dokážu spolu existovať aj vo väčších kolóniách, ako sú stovky, možno aj tisíce vedľa seba, keď sa rozprávame už naozaj o takom veľkovčelárení ako napríklad v Amerike. Ale sú to také beťárky tieto včielky, lebo aj napríklad na jeseň, keď už nekvitne, bývajú sliedivé a vedia si kradnúť zásoby. Že prídu z jedného úla, zo silnejšej, početnejšej rodiny do druhého a tam sa nepýtajú. A hovoríme tomu rabovka, jednoducho prídu do úlu a vyrabujú včely zásoby. A jedna bude mať
hojnosť a druhá nebude mať nič. No a to sú teda aj tvoj prípad tých včiel? Či ty máš krotké, alebo ako by si ich nazval? Mierne, normálne? Rabovka a to, že si kradnú teda zásoby, úplne priamo nesúvisí s tým, či sú mierne, alebo nie sú mierne. To je taká životný pud v úvodzovkách. Áno, skôr je to ten životný pud. Tá miernosť, alebo taká by, akoby tendencia, aby sa včielky nerojili, aj keď je to ich prirodzená vlastnosť, to sa skôr snaží včelár, aby sa mu robilo dobre. Aby neodchádzal po práci so včelami s opuchnutými rukami a celým telom po žihadlách. Keď sa vrátim k tomu, že si hovoril, že ty poznáš tie svoje včely, tak že každá včela je verná kvetu, sa hovorí. Tak ty vieš, že znamená to teda, že nosí do úľov ten nektár vždy len z toho jedného, pokiaľ uvedená nemá už potom ten nektár, tak presedla na ten iný. Tak aké sú tie tvoji? Lipový, agávový, gaštanový, aké to je? Áno, hovoríme tomu, že včely sú florokonštantné, že teda ono je to tak, keď by som to mal tak možno trošku obširnejšie vysvetliť, tak keď ráno vyletia z úloh včielky, tak donesú rôzne, povedzme v úvodzovkách, vzorky toho nektáru. Teraz kvitli slivky, marhule už sú odkvitnuté, ale slivka, čerešňa a jabloň teraz kvitne spolu s púpavou a repkou. A včely dokážu v podstate vyhodnotiť nektár, akú má pre ňu výhodnosť, aký je v podstate zloženie, pomer vody a cukrov v tomto nektári, takisto vyhodnotia vzdialenosť, akú energiu oni musia vynaložiť na to, aby z tohto nektáru doniesli do úlu čo najviac, a v podstate pre túto rastlinku sa oni potom rozhodnú. Keď hovoríš o tej sladkosti, presne som sa chcela pýtať, že či vieme povedať, že agávový med je viacej sladký, tento takýto, že ten obsahuje viac cukru, tento je zdravší. Dá sa to nejako porovnať? Áno, dá sa. Agátové medy, lipové medy, bavíme sa o jednodruhových medoch, ktoré v podstate vie včelár získať najčastejšie takým spôsobom, že ide vyslovene, keď kvitne agát, ide do agátového sadu. Keď kvitne lipa, ide niekde k lipovým stromom. Áno. Keď kvitne repka, príde kočovník k repkovému polu a tam donesie repkový med. A tak ďalej, až to končí v podstate slnečnicovým, sú rôzne medovicové medy ešte a iné kvetové. A každý z nich má iný pomer glukózy a fruktózy a tým pádom má aj iné vlastnosti. A je to skôr na tej preferencii daného konzumenta. Tak chcem najzdravší, s najmenej cukrom, čo je dobré? Tak med priamo od včelára, ten je najlepší. A myslím, že my ako Slovensko, ako veľmi malá krajina na celosvetových výstavách, dosahujeme obrovské výsledky, čo sa týka kvality medu. Naozaj nosíme z výstavu zlaté medaily celosvetovo. Ako sa tam potom posudzuje presne ten med, že teda vedia, že udeliť ak vieš teda, že zlatú medailu za to, za čo ju teda tí Slováci majú? Čím je ten med iný ako vo svete? Med sa v podstate dá testovať rôznymi spôsobmi, sú rôzne vodivostné skúšky, po prípade sa skúša na rôznych baktériách, ako napríklad by som dal, zoberieme misku Petriho s nejakým agarovým roztokom a dáme kvapku medu a budeme sledovať, že či tá kolónia tých baktérií narastie, alebo teda klesne. Keď je to cukrová vodička, hej, naozaj urobená len cukor, voda, a je to akoby takto klamané, tak ten počet baktérií narastie. Ale naopak, ak je to kvalitný med, ten má rôzne antibakteriálne účinky a bude ten rast tej bakteriálnej kolónie naopak inhibovať, čiže ho bude potlačať. Mm-hmm.
Ja by som sa opýtala napríklad pri tom, že také je to v podstate vzácne, že koľko žihadiel si už musel dostať, možno kým si sa dostal vlastne do toho stavu, že už ich nedostane, že vieš jednoducho robiť s týmito všetkými vecami, bez toho by ťa poštípali a tak ďalej. Každý včela, alebo teda vôbec, ak ťa poštípali. Samozrejme stane sa, že nejaké to žihadlo dostanem. Beriem to skôr ako taký liek. Nebraním sa nemu, jednoducho je to súčasť. Aj keď mi je možno ľúto tej včely, ktorá pritom zahynie, lebo v podstate keď stratí to žihadlo a je jej vytrhnutý ten jedovývačok, ako jej nervové zakončenie, tak tá včelka tom pritom zomiera. Skôr sa snažím robiť jemne, s citom, aby neboli agresívne. Ono sa to dá ovplyvniť, napríklad nepoužívať voňavky, parfúmy, keď idem do včiel. Hej. Nemajú radi prílišný hluk. Hej. Napríklad hluk otrasy v zime, keď tie včelky zimujú, vedia veľmi, veľmi vyrušiť to včelstvo. Hej. Napríklad na Silvestra ohňostroje. Hej. To je veľmi stresujúci faktor pre včely, ktorý tiež môže ovplyvniť to, v akej nálade a ako veľmi bodavé budú. Sa zobudia v takom štýle, áno? Zobudia na Silvestra úplne potom, teda myslím, nie, ale... Potom myslím, keď sa úplne zobudia, áno. Keď už teda ja to robím to budú nejaké... pamätať, tak myslím, áno, že z toho Silvestra do tej jary to budú pamätať. Či ešte ako priebežne, keď chodíš ku ním? Tak, povedzme, že záleží veľmi od počasia, aké je. Vyberám si najlepšie, keď je slnečne, bezveterné počasie, aspoň 20 stupňov. Hej, stačí aj menej tých 15, ale keď je krásny slnečný deň, bezveterný, tak idem k miernej rodine, tak idem bez obav, bez rukavíc. Ja, že ideš bez rukavíc. No bez všetkých tých nástrojov, čo vidíme, sieťky na hlavách, skafandre pomaly. Hej, tak tá sieťka na hlave, to je, tu máš vždy. To je, tu sa snažím nosiť, lebo naozaj na tej tvári, keď tam zvyknem opuchnúť, aj na rukách, ešte nemám takú tú odolnosť voči tomu včeliemu jedu, ale dúfam, že ju teda nadobudnem s vekom. Keď sme pri tom včelom jede, tak môžeme teda pri ňom ostať. Povedal si, že to vlastne, keď žihadlo ti ostane na nejakej tej končatine, že to vnímaš v podstate aj ako také pozitívum, tak si povedzme, čo je teda pozitívum toho včelieho jedu? Prečo je možno dobre o ňom hovoriť, respektíve možno nejakým spôsobom ho mať? Tak včelí jed je veľmi cenený najmä vo farmakologickom priemysle, kde sú teda spôsoby, akým ho vedia získať vo veľkom. Avšak včelári v malom, keď dostanú žihadlo, hej, tak v podstate vyplaví sa obrovské množstvo látok, ktoré sú nejakým spôsobom aj prospešné pre človeka a vedia ovplyvniť povedzme isté ochorenia alebo formu hojenia. Môžeme povedať, keď chceš, kľudne aj aké napríklad, a tým môžeme prejsť aj k apiterapii na chvíľu, čo je vlastne prírodná liečba včelými produktami, medzi ktoré patrí aj tento spomínaný včeliet, aj propolis, vosk, peľ, med, materská, včelia kašička a tak ďalej, a teda aj s ktorými máš ty skúsenosti, nám môžeš opísať, ako to vyzerá v praxi. Áno, tak som začal tak, že chov včiel nie je len o tom mede. A nie je to med lízať určite však? Nie, je to náročné hobby. Starostlivosť o včeli je náročná. Aj na čas, aj na financie. No a teda celé spektrum produktov, ktoré nám včeli poskytujú, vieme akoby zužitkovať. A nie je to teda len o tom mede a o tom žihadle, ale povedzme aj o propolise, o pele a o vosku. No tak nám môžeš povedať, akým spôsobom ho dokážeš aj ty teda vyrobiť, lebo teda dokážeš, ako to teda možno časovo dlho trvá. Spomenul si taktiež, ma zaujalo, že to nie je, ak by si niekto myslel len tak, či je to aj časovo, aj finančne náročné, tak v čom je to náročné a potom ako to teda vyzerá? Tak začneme tak povedzme medom. Hej, začneme takým najznámejším. Zozbierať med v podstate trvá podľa toho, čo práve kvitne, v akom množstve a aké je počasie. Hej, ale med vieme získať aj za týždeň.
Hej. Keď kvitne teraz repka, prídem k repkovému polu so včelami, za týždeň, za dva, podľa toho, ako nanosia, mám plný celý úlik tam prinesieš, tak áno, si to môžeme predstaviť. No nesiem celý úlik, samozrejme so včelkami, budú zbierať nektár, urobia med. Ako dlho lietajú, kým tam ponosia a ty sa s tým úlikom vrátiš naspäť? Týždeň, dva. Uh-huh. Hej, kvitnú tieto rastliny. A hovorím, záleží od počasia. Agát, všetky tieto rastliny kvitnú raz za rok. Hej, takže v podstate aj chyby a všetky tieto procesy sú tak raz za rok robené. Takže viem ísť raz za rok, povedzme, na repkové pole, kde zbieram repkový med. Raz za rok viem ísť do agátového pola, kde zbieram teda z agátových stromov agátový med. Alebo som niekde v lese, kde mám stále stanovisko a donesú mi zmiešaný kvetový lesný med a podobne. Takže to by som povedal, že je týždeň až mesiac v závislosti od stanoviska. Mm-hmm. Hej. To je, čo sa týka medu. Čo sa týka vosku... Tam Počkaj, ešte sa teda vrátim, keď prejdeme. Tie včely sa ti aj vždy, poviem, do jednej vrátia, že naozaj aj vedia kedy, čo, ako, že to majú tak nejako prirodzene v sebe, že to otvoríš a nesplaší sa to a niekoho to doštípe v úvodzovkách, ak sa tam nachádza a tak ďalej. Ako to vyzerá naozaj taký proces? Tak včielka od narodenia, od vajíčka v podstate prejde určitým vývinom a táto robotnica, ktorá v podstate áno maká, tak prejde od narodenia rôznymi úlohami v úle. Prejde si všetkými činnosťami. Hej, po narodení si vyčistí po sebe, je čistička, potom je krmička, krmí, precvičuje si hryzadlá. Keď sa vyvinú rôzne žlázy a iné orgány, tak postupne starne. A nakoniec svojho života je ona lietavka. A v podstate v tejto fázi svojho života lieta a nosí med, pardon, nosí nektár, z ktorého teda spravia med. A keď sa touto prácou akoby vyčerpá a zoderie, tak na konci uhynie. Hej, a včela zomiera mimo úľa najčastejšie, takáto lietavka. Keď sa vlastne upracuje sa k smrti. Hej, na to, aby mohli jej v podstate sestry a to potomstvo ďalšie ďalej žiť a prosperovať. Si prejde pekne všetkými fázami, povolaniami, kým sa dostane na ten strop. Dobre, tak sme si opísali medík, môžeme prejsť vosk. Si začal? Áno, tak vosk je to trošku komplikovanejšie s tým voskom. Možno diváci nevedia, poslucháči, ale včelí med, vosk, pardon, včelí vosk doslova potia. Majú voskotvorné žľazy, a z ktorých vedia vlastne vypotiť vosk. A buď teda včielky si donesú nektár v podobe zásob, ktoré im vie včela rozobrať ako med, alebo tieto zásoby vedia v podstate pretaviť na vosk. Povedzme tak približne pre predstavu, ono sa to môže rôzniť, ale tých 7-8 kg medu sa vyrovná, alebo je potrebných na to, aby včela vyrobila približne 1 kg vosku. Mm-hmm. Takže tam je to už o niečo komplikovanejším s tým voskom. Na to, aby boli včely zdravé a v dobrej kondícii, je v podstate včelárová taká povinnosť odstraniť staršie rámiky z úla, ktoré sú náchylnejšie na choroby a nahradiť ich novými. Mm-hmm. A takýmto spôsobom vlastne včelár vie získať vosk zo včelstva. Napríklad medzi produkty, ktoré sa používajú práve pri tej apiterapii, sú, čo možno nikto ani nepočul, perga, to je napríklad včelí chlieb. Áno, je to tak. Poznáme trúdie mlieko, lipáza, to je extrakt lariev víjačky. Áno. Následne som našla, že chitosan a ešte aj teda propolis včelí tmel. Vieme teda k nejakej tej zvláštnej forme výstupu, ktorú z včel môžeme mať sa vyjadriť, že vlastne čo to je a na čo to je dobre, možno predovšetkým pre divákov, že teda aké majú priaznivé účinky tieto výsledky ich práce. Povedal by som k tej výjačke. Je to taký
škodca, ale vidíte, že dá sa využiť aj na získanie určitých látok. Táto výjačka, ona istým spôsobom včelám aj škodí, na druhú stranu im vie možno spraviť aj dobre, alebo je to taký signál pre včelára, že niečo treba zmeniť. Je to v podstate malý chrobáčik, alebo teda červíček, ktorý papá vosk. Mm-hmm. Hej? A má radšej ten vosk starší. Aby som tak povedal, starší v tomto prípade znamená, že v podstate ten vosk je, alebo tie rámiky, ktoré sú v úli a včely na nich vystavajú to voskové dielo, tak starnú tým, že sa z nich tie včielky rodia. Hej, mm-hmm. Aby to diváci pochopili tak, včielka sa z tej bunke narodí a keď sa narodí, tak ju vyčistí. A dokáže vyčistiť skoro všetko až na tzv. Košielku. To je taký tenučký povlak, ktorý v tej bunke zostáva. A čím je teda ten vosk starší a každých 21 dní sa narodí robotnica, tak sa za tú sezónu, za 2 roky, ten rámik opotrebuje a zo žltého vosku, ktorý je vidieť, sa stane hnedý až úplne tmavý a tento tmavý vosk obľubuje táto výjačka, lebo už má to teda väčší podiel bielkoviny ako vosku. Hej, z takého pekného žltého rámiku viem dostať povedzme 90% vosku, naopak z takého tmavého škaredého rámika, ktorý je vlastne treba odstraniť, aby vo včelstve neprepukli choroby, keďže je tam viac bielkovín, tak je to náchylnejšie ako ten vosk, tak to v podstate odstraňujem a tá výjačka mi môže byť takým znakom toho, že aha, je tu a ten rámik možno už bolo treba odstraniť, ale včelár by to mal vidieť, niečo podobné, a čo sa tam teda deje, ak uvidí tú výjačku. A čo je teda taký hlavný nejakým spôsobom prínos, respektíve pre to zdravie človeka z týchto produktov? Teda to bola tá lipáza z tohoto extraktu lariubiačky. Áno, tak celkovo je to prospešné na imunitu. Tých včelých produktov a rôznych teda ďalších vecí je mnoho. Sme tam spomínali to trúde mlieko. To možno bude zaujímať pánov, lebo to sa zvykne využívať na potenciu. Trúde mliečko je to v podstate na 7. deň, ako je položené vajíčko. Včelia matka položí do bunky vajíčko a z oplodneného vajíčka je robotnica alebo matka, z neoplodneného je trúd. A včelár to vie podľa toho, že tá trúdia bunka je o malinko je väčšia. Hej, ten hexagon, ten šesťuholník, ktorý je v tej bunke, je o niečo väčší. A včelár dáva včelám v podstate stavať voľnú stavbu, a včeli teda na tomto rámiku preferujú vystavanie nie bunky pre robotnicu, ale teraz na jar v sezóne včelárskej preferujú stavbu trúdej bunky. A z tejto trúdej bunky na ten 7. deň, keď je v nej akoby isté štádium vývojové trúdej larvičky, tak to včelár zlisuje. A v podstate kombinácia materskej kašičky, peľu, po prípade áno, tej pergy a tej bielkoviny, ktorú obsahuje tá trúdia larvička, v podstate sa dá, áno, dá sa vylisovať a je to teda prospešné najmä na potenciu, na imunitu a skôr na také teda mužské zdravie. No to je celá plejada povinností, veru, okolo toho. Tak keď si to aj spomínal, teda sa vráťme k tej náročnosti časové. Akú časť toho dňa im musíš venovať? Musí to byť každý jeden deň a koľko hodín? Možno napríklad aj pri tých, čo teda ľudí by mohol zemať medoch, chodíš s každou rodinou v rovnaký deň, že ideš na to pole agátové, potom ideš na lipové, že ako to máš aj časovo zatriedené a teda ktorej rodine sa ako venuješ? Tak všetkým rodinom rovnako. Dá sa to, aj keď má niekto 200? Je to potrebné vykonávať. V sezóne sú tie kontroly, povedzme, každý týždeň, každých 7 až 14 dní, týždeň, maximálne 2, teraz z jary, kde sledujem v podstate, v akej nálade sú tie včely.
Aká panuje zatiaľ nálada u vás? Dobrá. Začalo všetko kvitnúť. Včelky sú vo veľmi dobrej kondícii zdravotnej. Sú v dobrej početnosti, je ich mnoho. Majú silný stavebný put. Veľmi, veľmi rýchlo a kvalitne teraz stavajú včelie plásty z vosku. Takže vystavajú veľmi rýchlo včelie obydlie vnútri, teda vosku, teda v rámiku. No a poďme teda k tomu času, ako sa im musíš na čas takže, venovať. Áno, tá prehliadka, ako snažím sa ju urobiť čo najrýchlejšie. V čom spočíva, tiež povedzme? Otvorím úl a v podstate zhodnotím, vyťahnem pár rámikov a pozriem sa, čo vidím. Hľadám v podstate vajíčka a larvičky včiel v bunkách v čo najväčšom počte. Nemusím hľadať konkrétne matku, aj keď raz za čas sa to podarí. Stačí mi, keď vidím vajíčko, viem, že tá matka je prítomná. Potom zhodnotím, aký je stav zásob a ako veľmi je zaplodované, ako veľmi veľa vajíčok a teda včiel sa ide vyliahnuť. Hej? Takže v podstate tak, robím takú taxáciu po zime, aj celý čas v podstate sledujem, v akej sú kondícii. Či majú dosť zásob, či majú zásoby, myslím, aj medové, aj peľové. Spomínali sme ten včelí chlebík, to je perga a to je v podstate prepracovaný peľ. Včielky donesú na nožičkách peľ a v úli ho spracujú. On v podstate prejde mliečným kvasením v tom prostredí úla a keďže tento peľ zmiešajú spolu s nejakými tráviacimi enzymmi a v tej bunke je v podstate takto spracovaný a vyzretý a z tejto pergy potom včielky vyrábajú materskú a krmnú kašičku, ktorá je vlastne potrebná na to, aby vznikla ďalšia generácia včiel. Mm-hmm. Takže takto zhodnotím, čo vidím v tom úli a pokračujem od jednej k druhej, od druhej k tretej, k štvrtej a podobne. A nielen u seba, ale spolupracujem aj s inými včelármi a rôznymi inými občianskými združeniami, ktoré sa venujú včelám. Môže sa stať, že tam niečo nie je v poriadku, ak áno, čo? A napríklad môžu byť aj včely, poviem, chore, alebo niečo sa im stať práve možno aj kvôli tým škodcom, alebo tak, ako zistím, že je nejaký problém v tom úli pri kontrole? Ako zistím, že je problém? Tak najčastejšie včelár, ako som spomínal, hľadá tie vajíčka, keď ich nenájde, tak zrejme chýba matka. Mm-hmm. Hej, nie je tam kráľovná, ktorá by kladla vajíčka a tým pádom by pokračovalo to včelstvo, čo je teda zlé. A vtedy prichádzajú do úvahy vlastne nejaké opravné alebo ozdravné riešenia, ktoré ak nie je neskoro, sa snažím ešte vykonať pred tým, aby nebolo neskoro. Mm-hmm. Keď chýba matka, tak viem kúpiť inú matku, doviesť si ju. Ako akceptujú takto zvonku? Príde iná matka? No nepríde. Nemajú na výber. Keď chýba matka a zistia to zavčasu, zväčša si ju vedia vyrobiť aj sami. Urobiť. Keďže tých robotníc, ako som spomínal, že včelia matka je z oplodneného vajíčka ako robotnica, tak oni vedia toto akoby robotničie vajíčko preniesť do materskej bunky a vyliahne sa z toho matka. A takýmto spôsobom si vedia urobiť náhradnú. Alebo dnes na internete nie je problém kúpiť včeliu matku. Sú rôzne línie, rôzne druhy, ktoré včelári vyhľadávajú, alebo v našich zemepisných končinách sú akoby vhodné na chov. Lebo toto je tiež teda veľmi dôležité pri včelárstve, aby sme nedonášali matky alebo línie, ktoré sem nepatria do našich končín, aby sme naozaj, keďže naše územie a Kraňsko v Slovinsku, chováme kraňskú včelu, tak to je tak
taký ten pôvodný druh, ktorý tu máme, hej, tak tomu by sa tak bolo pekné a dobré venovať a nie je teda problém zadovážiť si matku a nahradiť ju, keď mm-hmm. chýba. Ako má správna matka vyzerať takto? Aká by mala byť, aby to tam teda fungovalo? Ja teda dúfam, že sa na mňa neurazia, ale hovorím, aby bola veľká, aby mala veľký zadok. Totiž to, keď má veľký zadoček a je veľká, tak si tak domnievam sa, že je, uh-huh. je niečím akoby v úvodzovkách lepšia, uh-huh. hej, tá väčšia matka, ale nemusí to byť pravda. Uh-huh. Ty si tak pekne povedal, keď sme spolu telefonovali, že včely sú vlastne taký organizmus, ktorý nemyslí len na seba. Tak mi povedz, že vlastne ako si to myslel, čím sú prospešné pre tie ľudí, okrem týchto možno produktov a samozrejme učíme sa na základných školách, na strednej o tom, ale tak sa poďme povenovať im ako organizmu. No, to by sme tu boli aj 2 dni, ale v podstate áno. Nemyslia len na seba. Tým chcem povedať, že aj peľ, čo nosia, nektár, z ktorého majú med, aj v podstate celý ten organizmus funguje a robí všetko pre ten organizmus. Tá včelka nemyslí na seba, nie je sebecká. Hej, robí všetko preto, aby ten organizmus ako v podstate ako nejaká veľká komunita prežila. Fungovala. Ako aby dokázala fungovať, lebo v podstate tým, že to možno malinký živočích a samotná včielka je naozaj veľmi krehká, ako veľký plnohodnotný organizmus sa dokáže ubrániť aj pri tej rabovke, hej, silné včelstvo si dokáže poradiť aj s tou spomínanou výjačkou voštinovou, hej, a vie ju zlikvidovať, po prípade odstrániť. Tak je to naozaj o tom budovaní silného a zdravého včelstva. Mm-hmm. Takto. Koľko včiel tvorí tú jednu rodinu a pozrime sa aj na tú stavbu, že kto tam všetko, už sme spomínali nejakú matku, vieme, že sa hovorí kráľovná a tak ďalej, tak ďalej. A koľko máš možno ty v tej jednej rodine alebo taký veľký počet nejaký, čo môže dosiahnuť včelár? Ten počet včiel v jednom úli sa líši v závislosti od toho, v ktorej fáze roku sme. Mhm. Počas toho letného slnovratu, a je to okolo Jána, v júni, tak vtedy bývajú včelie kolónie najpočetnejšie a počet tých včiel môže byť 50 až 60 tisíc v jednej rodine. To je veľa podľa mňa, podľa teba. Možno by mohlo byť niekedy aj trošku viac, ale je to tak akurát, aby ten organizmus prežil. No a smerom k zime, keď v podstate sa blížime k zime, tak ten počet včiel postupne klesá. A v zime ich môže byť 10-15 tisíc približne. A to je tak smerom k zimnému slnovratu. A potom od zimného smerom k letnému zase matka začne postupne klásť vajíčka. A keď sa začne oteplovať a začne opäť narastať početnosť. V podstate, ako som spomínal, že sa riadia tými dvoma dátumami, letným a zimným slnovratom, tak od zimného letnému sa početnosť tých včiel v úli zvyšuje a od letného slnovratu späť k zimnému sa tá početnosť naopak znižuje. Mm-hmm. Môže aj tam, ako presne v každej tej rodine alebo organizme, dojsť k nejakej kolízii medzi nimi, že sa poviem v úvozokách pohádajú? Alebo sa začnú medzi sebou žrať? V tejto konkrétnej jednej akoby včelej rodine, v tom mm-hmm. jednom úli, k tomu dochádza zväčša, nedochádza k tomu v podstate málo mm-hmm. kedy. Ak k tomu dôjde v podstate, že sa povadia, tak tie včely sa vyroja. Akože úletia. Mm-hmm. Hej, to nastáva vtedy, keď sa vrátim k tomu, že čo všetko a kto všetko je v tom úli, tak to nie sú len tie robotnice, ale je to teda najmä tá matka, ktorá svojimi feromónmi a pachmi ovplyvňuje v podstate chod celého diania v úli. A ešte teda nezabudnime na trúdov, ktorí sú tu teda tiež veľmi dôležití. No a vedia sa povadiť vtedy, keď
keď by sa vyskytli dve matky v úli, tak tá jedna v podstate odíde. Je to, áno, jedna odíde a jedna zostane, alebo ostane prázdny úl. Hej, vtedy sa takto vedia pohádať. Ináč ten organizmus funguje v podstate dokonale a pokiaľ neurobí včelár nejakú zásadnú chybu, hej, že by tú matku zabil, alebo neviem, nejakú inú chybu, poprípade ak nie je postriekaná tá včela nejakým pesticídom, hej, z pola, teraz napríklad toho repkového, ktorý sa teda postrekuje, tak ten organizmus funguje bezchybne. Ale keď nastane nejaký rozvrat, keď chýba nejaká tá esencia, tak áno, tak vtedy je problém. Stalo sa ti, že si ty nejaký problém riešil, respektíve niečo, z čoho si sa ty poučil a teraz by si vystrihal všetkých včelárov, na toto si dajte pozor, možno najmä ak ste začiatočníci? Tak ja sa po tých 6 zimách považujem stále za začiatočníka a zvyknem tak hovoriť, keďže sa registruje chov včiel a nie včelárstvo, že ja som len chovateľ, že nie som včelár, to bude v podstate taká celoživotná cesta, aspoň dúfam. A že až postupom času dospejem na toho včelára, keď tými svojimi úkonmi nebudem včelám škodiť, tými prácami, ktoré počas sezóny robím, ale odhadnem ich časovo tak, aby som tým včelám naopak pomáhal. Aby som, keď chcem mať vtedy a vtedy med, keď viem, že ide toto kvitnúť, koľko dní predtým si treba akoby mať včelstvo v takej kondícii, aby som dosiahol, áno, medné výnosy podľa mojich predstav. Vybrala by som teraz nejaké zaujímavosti o včelách a možno sa pri tom budem niekedy pýtať, že teda ako to vyzerá naozaj v praxi. Tak bzukot, ktorý počujete, keď sa k vám blíži včela, je pohyb jej krídel. 11 400 kmitov za minútu, to je 180 za sekundu. Je tam naozaj hluk, keď ty ku ním ideš, že je to naozaj neopísateľné? Je to bzukot. Najväčší bzukot je, keď sa včeli roja. To je celá obloha tmavá od včiel. A vtedy teda bzučí. A ja veľmi rád pozorujem včely na letáči, ako sa správajú. A veľmi rád v podstate trávim čas pri úloch. Pri samotných včielkách. Áno, a ten bzukot samozrejme patrí k tomu. Občas dokonca pískajú. Wow, chcel by som povedať, že ako, ale to nám teda asi sa nebude dať napodobniť. Včela medonosná je najrozšírenejší druh včelstva v našich končinách a na Zemi žije viac ako 80 miliónov rokov. Myslíš si, že je možné do budúcnosti, možno vzhľadom ku presne tomu, ako sa rozprávali, aj klimatickým podmienkam a tak ďalej, že by naozaj niekedy možno vyhynuli, nedaj Bože? Alebo aký je ten stav, ak vieš, možno keď sa s včelármi stretávaš, či ubúdajú z toho roka na rok, ako to je? Je to rôzne. Takto, včelak, áno, je tu niekoľko miliónov rokov a myslím si, že tu bude aj po nás, keď my tu nebudeme, tak sa dokázala adaptovať na tie zmeny, ktoré prebehli na planéte, že sú dôkazom toho, že to ide, že sa vedia prispôsobiť. Je však dôležitá, akoby, ani by som nepovedal ich ochrana, ale to, aby sme naozaj tie včely chovali, dávali im nejakým spôsobom tú lásku alebo opateru, hyčkanie a opateru im treba dať a aby sme naozaj ich mali, lebo sme závislí od ich opeľovania a v podstate sú akousi nenahraditeľnou súčasťou v našom živote. Je potrebné im dať adekvátnu starostlivosť. Ďalšia taká zaujímavosť, možno keď sa povie naozaj, že si usilovný ako včela, tak to má svoje opodstatnenie, že vyletujú počas leta do práce od skorého rána od 4 hodín a pracujú celý týždeň, celý deň až do večera, teda približne 17 hodín. Chodíte aj vy takto skoro? Áno, hovorí sa o včelkách, že sú to v podstate deti slnka. Už som počul niečo také. Áno, v podstate makajú od svitu do mrku, áno. Tak častokrát, keď ráno ja vstanem o 6, už sú, dávno ich vidím lietať. Mm-hmm. K
keď ja sa ešte len zberám, tak oni už makajú. Takže áno, pracovité ako včielka, v podstate áno, pracujú na to, aby prežila, aby tá ich generácia letná prežila cez zimu, aby v podstate bola zachovaná nejaká tá kontinuita toho organizmu. Med je potravina s neobmedzenou trvanlivosťou, čo dokazuje to nález archeológov v Egypte. Síce tisícky rokov starý med, ktorý bol jedlý. Mal by si sa dať si taký starý med? Či veril by si tomu, že je naozaj jedlý? Veril by som tomu. Myslím si, že pokiaľ je med správne skladovaný, to znamená, že nie je vystavený akoby slnečným lúčom, tak áno, dokáže vydržať tisícky rokov. Sám som takýto med nemal, ale verím tomu, že bol určite sladký. Mm-hmm. Keď sme sa už o tých matkách rozprávali, tak tu je taktiež taká zaujímavosť, že keď z úľa odoberiete matku, tak do 15 minút o tom bude vedieť vraj celý úľ. Tak evidentne sa tam šíria rýchle informácie. Áno, je to tak. Keď včielka áno, či už by zahynula, veľmi rýchlo v podstate oni potrebujú zareagovať na tú zmenu. Matka totiž to vylučuje feromón, ktorým celé včelstvo ovplyvňuje. A tým, že ten feromón by tam chýbal, tak nastáva rozvrat a vedia na to veľmi rýchlo reagovať. Hej? Mm-hmm. Či už vypestovaním si vlastnej matky a podobne. Mm-hmm. Tiež je zaujímavé, že po opelení kvety strácajú vôňu, že pre predstavu jeden kvet jablone obsahuje okolo 100 tisíc peľových zrn a jedna jahňada liesky až 6 miliónov peľových zrn. Tak je to asi celkom dosť. Určite áno. Kráľovná je jediná žena v úli, ktorá má vyvinuté pohlavné ústrojenstvo. Robotnice ho nemajú. To je možno informácia, ktorú by niekto nevedel. Je to tak? Áno, je to tak. V podstate spomínal som tu už vlastne dvakrát, že z toho oplodneného vajíčka vzniká buď robotnica, alebo matka. A robotníc býva niekoľko tisíc, hej, trúdov býva pár stoviek a matka je jedna jediná. A v podstate tie včielky sú krmené teda buď krmnou, alebo materskou kašičkou. A tým, že matka je počas vývoja krmená oveľa väčším množstvom tej materskej kašičky, tak sa dokáže rýchlejšie vyvinúť, tým pádom sa jej vyvinú aj tieto pohlavné orgány. Môže sa ale stať, že aj robotnica začne klásť vajíčka. Anomália? Je to v podstate rozrad vo včelstve. Keď dlhšiu dobu absentuje matka, ktorá by kladla oplodnené vajíčka, tak to včelstvo takzvané akoby strupcovatie a tieto robotnice začnú klásť vajíčka, ale sú neoplodnené. Takže z toho sú len trúdy. A normálne sa z toho dokážu vyliahnuť trúdy, ale toto včelstvo je v takom rozvrate, že najčastejším spôsobom ten včelár ho vysype niekde na lúku ďalej od svojich úlov a ak tam ešte sú nejaké včely, ktoré dokážu lietať a tak sa v úvodovkách do iných úlov a zvyšok ten strupcovatený v podstate uhynie, lebo z takéhoto včelstva včelár nemá osoch. Vedel by si možno povedať, alebo keby som sa opýtal opačne, že nepoviem tú vetu celú, že kto alebo čo je najväčším včelím nepriateľom? No, ja by som povedal, že včelár. Ja hovorím, že včelár je ten, čo im akoby robí zle, aj keď berte to tak s nadsázkou, hej, že zo strany naozaj včelár je ten, čo im dáva lásku a stará sa o ne, ale v podstate im robí aj zle, lebo tým oni vedia fungovať bez včelárov, hej, sú tu niekoľko miliónov rokov a včelár je ten, čo chce mať med, čo chce mať vosk, poprípade peľ, propolis. Že ich chová predsa pre niečo, nielen tak, áno. Pre niečo chová, je to, áno, predsa len hospodárske zviera. Tak ja by som povedal v úvodzovkách včelár. Je to milé, ale to teda, že sršeň a je to práve preto, že ten na včeli útočí vraj ako náhle nemá dostatok potravy. Čo je možno taká zaujímavá informácia.
Stretol si sa s tým? Skôr sa myslím si, že to bude to sršeň azijský, ktorý je nepôvodný invazívny druh. Už sú zmienky o ňom u susedov v Maďarsku, blízko Bratislavy. Už sú zmienky o ňom pri Plzni v Čechách. Začalo to vo Francúzsku. A je len otázkou času, kedy budeme o tom počuť u nás čoraz častejšie. Mm-hmm. A áno, myslím, tým azijského sršňa, ten je pre naše včely nebezpečné, lebo je to včelí predátor. Mm-hmm. Je on sa nimi vyslovene živí a poľuje, striehne na ne. Mm-hmm. Má vynikajúce letové vlastnosti. Ja by som ho prirovnal k drónu, ktorý dokáže byť na jednom mieste vo vzduchu, letieť, a ako náhle robotnica ide či už s pelovými zásobami alebo s nasatým nektarom do úla sa vracia, tak on vie drapnúť a takto si ukoristiť. Mm-hmm. A keď takto zautočí celá kolónia týchto sršňov, tak dokážu zdecimovať nielen jednu rodinu, ale celé včelie kolónie, celú včelnicu. Mm-hmm. Naozaj nie len jeden úl, ale desiatky úl behom krátkej chvíle. No a k tomu môžem premostiť, že naše včely sú teda pomerne mierumilovné, ale v prípadne napadnutia úľa ho bránia približne 30 bojovníčok ho bráni. No a u afrických zabijackých, lebo ty si teda presne teraz sa to nejako delí, a u tých afrických včiel by na vás v okamihu vyštartovalo až 10 000 džihadiel. Takže keď už niekto ich napadne, tak potom sa prirodzene asi ale aj by bránili tiež v jeho prípade tomu útoku. Áno, voči tomu nášmu sršňovi sa tie včelky dokážu ubrániť. A povedal by som tak, že oni ho vlastne doslova uvaria. Uh-huh. Tento sršeň vydrží o pár stupňov menšiu teplotu telesnú ako včela. A tieto robotnice, tie strážkyne, oni ho v podstate obkolesia a mávaním krídel a celým teličkom vyrobia také teplo, že v podstate on to nedokáže toto teplo prežiť. Je to možno jeden z dôvodov, teda k ďalšej zaujímavosti, že včely nikdy nespia, že práve preto, lebo sú stále v strehu? Nikdy nespia, no je to tak v podstate vnútri, v noci. Že môžu byť alebo len odpočívať len vraj v tých voskových bunkách. Áno, na svojich teda plástoch, na ramikoch, ktoré má včelár v úli, trávia v podstate celý život. Aj v noci na nich v úvodzovkách teda spia, kedy nelietajú. A v zime takisto nespia zimným spánkom, aj keď dalo by sa to približiť zimnému spánku, táto hibernácia, ale nie je to tak, že by ich zavreli oči a zaspali. Mm-hmm. Tak sme teda už viac menej veľa vecí teda povedali a možno taká fráza, teda, ktorá je známa ľuďom, je teda, že na záver by som aj povedala, že keď vyhynie posledná včela, vyhynie ľudstvo. Už sme sa o tomto rozprávali, teda, že ako je to do tej budúcnosti. Aké by si dal možno teda na záver rady nejaké divákom, ako by sa mali správať a možno zhrnúť tie najdôležitejšie fakty, že prečo naozaj si uvedomiť, že tento organizmus je teda vo svete dôležitý? Tak určite by som chcel upozorniť divákov, že keď uvidia včelu, aby nezačali panikáriť, nemusia sa oháňať. Môžeme teda povedať, ako sa správať. Treba zachovať pokoj. Keď si sadne, máme čakať? Treba čakať. Ona najčastejšie odletí a nič neurobí. Tá včela bodne, naozaj keď ju pristúpime, čo je najčastejší styk s tým žihadlom, že ju naozaj v tráve bosou nohou, povedzme niekde na kúpalisku prišlapnem, ale keď ju vidím lietať na kvietky, ona sa venuje v podstate svojej práci a netreba sa ani oháňať rukami, zbytočne mávať, to ju naopak vie vyprovokovať. Dobre, to som len do toho vstúpila, tak môžeš teda dokončiť tak teda, ako by sa, čo by si mali uvedomiť a teda možno ako by si zhrnul teda ich dôležitosť vo svete. A ako sme hovorili, no v podstate sme závislí a v podstate veľké množstvo tých plodín, ktoré my konzumujeme, je závislé od opelenia, či už ovocné sady a iné hospodárske plodiny, tak
Myslím si, že je to tak. A tento výrok sa teda pripisuje Albertovi Einsteinovi. A verím, že mal pravdu, že bez nich neprežijeme. Jednoducho, keď uvidíme včelu, po prípade roj, netreba usadený roj hneď začať striekať pesticídmi a rôznymi prípravkami, aby sme ich zabili, ale treba zavolať včelára, po prípade hasičov, políciu, a oni ho tento roj vedia odchytiť. Hej. Vtedy včielky skoro vôbec nebodajú, lebo sú nasaté zásobami, tak sú veľmi pokojné. Hovorím, včela nežije preto, aby išla teraz bodať. To je pekné. A ešte povedz, možno chystáš sa rozšíriť svoju 6 rodinnú stavbu, ktorú doma máš, o ďalšie včelky? Aké máš ty plány možno do budúcna v rámci svojho včelárskeho života? Áno, veľmi rád by som rozšíril miesta, kde by som mohol chovať včely. Ovplyvňuje to však hlavne lokalita, ktorá nie každé miesto je vhodné pre včely, tak keď nájdem to správne miesto, veľmi rád sa rozšírim. Aj to mám teda v pláne. Je nejaká vysnívaná číslovka, do ktorej by si chcel teda prísť, že chcem mať toľkoto rodín a vtedy by som bol spokojný? Takto by som to asi nechcel uzavrieť, že či 20, 30 alebo 40. Naozaj ten počet do tých 10-20 rodín je skôr hobby a skôr také zaujímavé včelárenie, včelárčenie. A budem rád za každú rodinu navyše, ktorú sa mi podarí akoby obhospodarovať. Keď sme tým príbehom tvojim začali, tak by bolo možno pekné ním aj skončiť. Pomohli ti do takej miery naozaj, že sú pre teba ako kamaráti, pre niekoho ako pes, že je ten živočích naozaj, teda to bola tá tvoja terapia, a čo znamenajú včeli pre teba? Pre mňa sa to stalo naozaj veľkou vášňou. Naozaj od začiatku som nečakal, že to dospeje až k niečomu takému, že začnem vyhľadávať rôzne včelárske prednášky a kurzy, ktorých sa budem zúčastňovať, že naozaj, že vyštudujem včelárskú školu, aby som si ucelil tie poznatky alebo zjednotil nejako. A naozaj vidím v tom akoby taký potenciál v takej tej včelárskej osvete a v šírení takého povedomia o včelách do budúcnosti. Či už v podstate usporadovaním rôznych včelárskych prednášok a workshopov zaujímavých a podobne. Super, tak ja ďakujem, že si prijal pozvanie do nášho podcastu a prajeme ti s ním veľa úspechov, a teda koľko rodín budeš mať, to už nie je podstatné, hlavne aby si ich mala, aby sa ti darilo, bol si pri tom šťastný. Ďakujem veľmi pekne a ešte raz ďakujem za pozvanie. Pekný deň. Vedeli ste, že včely nikdy nespia a dokonca vedia rozoznať ľudské tváre? O ich živote, ktorý ovplyvnil významne aj život chovateľa Martina Cvacha, bol dnešný podcast JOJ24.